Sú dva typy odškodnení. Odškodnenie od štátu a odškodnenie od páchateľa. V prvom rade sa musí robiť všetko preto, aby obete dostali odškodnenie od páchateľa. A tento zákon, ktorý upravuje to, o čom sa rozprávame, to je odškodnenie od štátu. Čiže to sa týka ľudí, ktorí z nejakých dôvodov nemôžu dosiahnuť odškodnenie od páchateľa. Je ich veľmi málo, v jednom roku možno 60 prípadov a z tých 60 prípadov ani ministerstvo spravodlivosti nevedie štatistiku, že koľko je prípadov sexuálneho násilia alebo znásilnenia, ale ja mám podozrenie, že práve v týchto prípadoch možno ani nikto nebol odškodnený. Ani za ublíženie na zdraví, nie, to ešte za morálnu újmu.